Let It Roll On Tour Slovakia. Indoor verzia najväčšieho Drum & Bass festivalu v Európe opäť aj u nás. Už 8. marca sa v bratislavskom MMC predstaví Aphrodite, Audio, L+, a poprvýkrát na Slovensku aj autor megahitov Wilkinson. Let It Roll On Tour. 8. marec, MMC, Bratislava. Vstupenky v sieti Ticketportal.sk. A pozor, počet je limitovaný.